Takže vás zdravím, moje jméno je Ješko a vítám vás pri druhom dieli z hry Clash Royale. Naposledy som Clash Royale točil asi pre 3 štvrte pol 3 štvrte rokom. Od tej doby sa to mŕte zmenilo, tej sme nejaký 2700 trofejí, 2800, teraz ak môžete mať 1412, čo už je teda postup. No, otvorím to nejakú prečesku. No, ale pridále teda od minulého videka bo veľma nejaké dva tuším veľké updaty alebo tak nejak. Tuto som teraz elektrovolí. Hej. Akurát dneska inak mi padli, akurát dneska padli Zepis, takže docela super. Potom ďalej, tuto v šope som si kúpil, tuto zase Silver Česka a Wizarda za 1500, čiže to sú to dobré. A pozrite sa ľudia, pozrite, čo som koš naspieral 200 za 8000. No, teraz Fireball nebudem používať aj tak teraz, takže Fireball si takto nechám. Teraz ho ešte vylepšovať nebudem. Lebo teraz mám práve svoj Logbite a šetrím si na ďalšiu legendárku, pretože chcem tohto sráča, ale potom aj všetkých. Chcem proste toho Royal Ghostíka. Proste neprídeš, toto je strašne OP akože. Čiže tento si mám takto presunie k tomuto. Dobre. No a dneska čo je naplnil tohto dňa, tak ako môžete vidieť, je Rank Up Challenge. No a potom, keby že nie je to fakt zle, tak môžete sa aj Classic Challenge. Ale je tak poviem rovno ten Rank Up. Myslím, že tam hráme klasicky so svojím deckom, alebo je draft. Áno. Hráme klasicky so svojím deckom, takže... Tak no. Tento Rank Up Challenge funguje tak, že počasie sa vám pribúda elixír a potom je čím ďalej tým väčší a väčší. No a docela je to potom sranda. No tu dáme akože logout, hej. To je takto, dáme princesku na druhú stranu, som mohol dať, aby obstreľovať týchto ľudí, ako tam po ňom nemohli strieľať, ale tak... Dobre, dáme takto... Kúpim barel... No, toto je nejaký, taký akože docela zaujímavý deck, čo hrá tento týpeček. Aj tieto decky, tak ja neznášam. OK, tento si už moc damage nespôsobí. Čať, ja dám takto Inferno Tower. Dobre. Aj to by bolo, Inferno Tower používam ako napríklad niekde takýto štít, ako keby dalo by sa povedať ešte štít. Vidíte? Aj. Toto je Building Deck. Si na tú stranu? Tak asi na túto. Nie. Jejda. Robíte srandu. To čo má chalanisko za deck? Ale tyvo, toto je docela dobrý deck, akože ľudia, on tým docela dokáže tlačiť. Je čuže? Toto je, ale toto je, aj ale akože ľudia, toto je dobrý deck. Ja vôbec to nemôžem... To sa, nie, tak kebyže mám teraz svoj Mega Knight deck. Ľudia, on má... Hej, ale na toto je Hog Cycle. Úplne na nič! A toto je Hog Cycle, úplne na nič. Tu, ako na nič je na toto Hog Cycle? Máme triple elixir, triple! No to som teda moc tej vody namútil na jeho vežičke. Jejda. Toto není možné, to jak to lamím. Čože? Toto čo je? Chlapče, ale to sa nedá! Ty si úplný retard! No to dovidenia. To je... Dobre ľudia, na toto kašlem z logu. Hog Cyclom na tento challenge, no môžem sa na toto vykašľať s Hog Cyclom. To vôbec, cítite ma tento deck. To s týmto deckom by som ho dal dole, no tam mám to trochu viacej, no tak... Na to kašlem, ne? No dobre, no toto už je to snad trochu lepšie. Ty špinavec! Dobre, takže takto. OK, môžem dať banditku, pripravím si. Teraz už môžem potom dávať zep. Pozri! Jože... Oh!
Jak dal dole tú peku tá banditka. No tak to je iné slovo, tak to je iná reč. Tie nádobie. Nádobie. Tak. Paráda. Bzz. Ďak pardon za tie seky, ale z seky. Na tie lagy, no seky. No seka, že jedeme to seka proste, lebo to natáčam, hej. Takže toto je docela nepríjemná situácia, nepríjemná situácia. Dobre, dobre, dobre. A to čo je? Ejda. To tak milujem, keď to takto začne blbnúť, akurát keď začnem si natáčať. Však jasné, lebo no ten tablet nie je najvýkonnejší, hej, zase, takže dobre, ale toto všetko rip. To som docela rád teraz, že toto všetko rip. A viete, viete čo som robil v takú hadiacku taktiku, poďte na tej strane ligiem. Tak začnem ísť aj na túto stranu kúš, čo vy na to? Ja si myslím, že to je veľmi dobrý nápad. Ísť aj na túto stranu kúš, pretože pozrite sa na to. Ani zle. To vôbec nebolo zle. Ty to mi zrval lyžičku, ale to nebolo zle. No jasné. Elíku má teraz jak hovado. A prečo tam nešiel najprv ten Hogarider? To nepochopíš. To proste... Akože Hogarider, kde si zabudel? Akože nechce nás aj túto jeden win maximálne. Joj. Toto zase vidím. Ja tak neznášam tieto retardované challenge, čo mi dávajú. Najnormálnejší, čo teraz bol taký legendary challenge, podľa mňa. No počkať, ale mne fakt hrozí, že prehrám aj toto. Ten IP. Zbor mŕtvych pomíš. A to čo je zase na mojej hlavnej vežičke? No počkaj. Daj si hit. Ty si taký retard. No však dobre, no ako... Akože dobre, teraz je to trochu vyrovnanejšie, hej, ale čo keď to Mega Knight to furt používa iba na bránenie? Sú to retardované princezny? No tak... Hogsider! Ja v teba dôverujem. Ja ti verím, že to dokážeš. No tak toto vôbec, chlapče. Chlapče, toto si vyhod z hlavy. Ja nechcem zase prehrať. Nie. Čo má na mojej vežičke? Nie. Poison, ne? Poison, no, zep. No! Ty vole ľudia, to si toto nemyslíte vážne. Koľko to je vinov? 9. Keď máme jeden vin. Ty vole, máme jeden vin, no. Tak toto bude na pekne dlho, čúvajte. Tak okej, no, tak ideme aj druhý battle, keď to teda nutné. Poďme na to, no, good luck. Palce hore. Okej, dal banditku, ktorú výborne trafil. A ideme obojiť po hlavný útok, Máš legendárny obojiť po hlavný útok? Teda to je fifkov, okej, dobre, je to fifkov, hej, to som od neho prebral. Ne, a to... Okej, ale dobre, tak my sme mu zjervali vežičku. Tak, myslím, že sme docela vysmiali, hodíme goblinov. Goblini sa o to perfektne postarajú. Ešte lepšia goblin gang. Normálne, ak ma teraz striaslo zima. I toto bola zase tá úžasná slovenčina, striaslo zima. No, však je to... Čo bolo je double elixir?
Hograider od Zeru. Ja si našiel na tú banditku, no vrešte, dobre, tak, tak, Hograider RIP. Pek, oče, a keď zrahy, tak zem... No, to som už fakt chcel moc. No a viete, čo teraz rýchlo zemre? Viete, čo teraz rýchlo zemre? Moja veža. Toto bude nehorázna rýchlovka. No money, nobody, nobody can drag me down. No, no, to bude, pozri, pozri sa na to. Ale žije. OK. Ne! Ježiš, dáme sa... Keď to môžem zepnúť. Ľudia, to som skonč. Toto mám poraziť s týmto dekom. Akože ako vidím, tak niektorí sa na toto zobrali strašne OP deky. Ty vole, na toto mám poraziť. Týmto dekom. Je to ja vôbec nemám... Akože ja viem, že som si mal zostaviť na tú... Pozri, ten elektrovizor žije. Zep, dobre. Už máme zepiky. Takto... Áno, pekne. A poď, ten mekanáň to musí dotlačiť ešte aj vežičke. No, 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 no. No poď. Kde je ten veľký puš? Čo tam bol púž ešte doteraz? Joj, čo to som? Kde je ten púž? No však dobre, ale ja musím teraz brániť zase totok. Dobre, a toto co znamená, znamená... Čo, starák darí, teraz it's head. Nevidíš, že teraz práve drtím? Rýchlo poison. Dobre, to nemusím ani brániť. Dobre, to teraz sa začínam brániť. Zepíky. Dobre, vyhral som. OK, dobre, vyhrali sme. Druhý win. To som docela rád. OK, ideme ďalší battle. Možno som mohol switchnúť ten inak. Ale zase akože, zatiaľ som si vyhral, až teda na hen ten, teda ten lock. Áno, zatiaľ som s týmto vyhral, áno. Máme takto blblino. Tak, well played. Je to 2 za 2, typkovi to... Typek asi nepotreboval na nič iné lock, tak... Nemôže si dať dve. Dobre, ideme na dve strany útok, mám teraz minul 5 elixírov, takže ja dám zep. Videl ste... Kápe, videli ste tú Wi-Fi, na čo mi urobil? Zep tam je, ale... Akože, jasné. To bolo aj práve keď zomrel, vtedy tam prišiel ten zeb, lebo to je ako... Taký damage by som mu dal. A nie. Boli Wi-Fi ne. Negana je tu vole. Bre, no hojš. Ideme. Ty on nesekaj toľko. No. Well played. Dobre, ten zep... Oh, nice. Ináč, videli ste, kam sa skoro dal ten zep, ty vole, to by ma fakt prekotilo, kebyže ho dám. Tuto takto do rohu som mi to ukazoval, že ho mám dať. Ty vole, toto je Wi-Fi challenge, toto nie je skôr ten Clash Royale challenge, toto je skôr Wi-Fi challenge. Vole... Pozri, ryb veža. Ryb druhá. Toto týpek podľa mňa nečakal. Takto, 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 banditka. Toto, čo sa tu zase deje?
Double banditky si dali na seba deše. Mega Knight, spoločne s týmto, všetko umre kvôli tomu exekútorovi. To čo tam robia tí barbariáni? Takto, toto takto, toto takto, toto takto. Rýchlo, zervite to. A myslím, že ide to po výtoček na 3. Na! Jak to ide? Jak po másle, ľudia, však toto úplne to ide na pohodku. 3 viny. 1500 prvá odmena. OK, poďme ďalej. OK. Good luck. Ale tak stáva sa, že proste... 5-0 a to je také easy, všetci na 3 a potom zrazu, že 5-3. Toto je, ako, ja viem, že to je 3x4, ale je to veľký damage, hej. Fakt, ako to sa nezdá, ono to je veľký, či 2x4 dokonca, mne sa zdá, že dokonca až 2x4, ale je to veľký damage, takže... Naozaj, tohto trutla si vysvedím, chlapče, keď mám zep. Preťa na oca to hrať. A o 5 minút budem vyplakávať. Toto je deck zase. Viete, teraz tam dám zep. A úplne easy odbavím. Viete prečo? Lebo dám toto. No úplne easy. Pre ňa žiadny problém. Ajde svojím hogom. A však ja mám Mega Knighta vlastne, takže v tomto zápase by som mohol mať docela aj výhodu. A ešte k tomu všetkému. Máme pozdoriť sa s Boyzen. Chlapče. Ešte jeden problém. Ty si dal do toho veľmi veľké množstvo elik. Inak ja mám Mega Knighta, takže to... Zas na druhú stranu je pravda, že to nejak dobre teraz zatiaľ. Dobre, dám takto na druhú stranu Hograidera. Čiže, poison. Tak to... No áno! Áno, do toho poisonu! No, nice. Thanks. Zase, chlapče! Ty prečo mi púšťaš do toho poisonu? Čakaj, kedy tam bude ten poison? No a viete čo? Mega Knight! Mega Knight to sa si... Mega Knighta si hodím, hodím si z epiky, a prečo si nedal ten dash sprostý tvoj retardovaný? Inak, čo? No, však preto ty vole som... Tak si úplný retard. Ja som sa zhodil ten poison. No, aspoň, že teraz so mnou tá Wi-Fi na trochu hrala, keď som aj zabagoval, jo. No, keď je zabagovaná. Pozri! No, nice. Jak to? Že si dali aj tak hit? Prečo na dnu vyhrávajú takéto shit decky? No. Jop. Naj, top. Topka. Deck is pro deck. Ne! Tak ale posier sa s takýmto deckom. 3-2. Naozaj, takomto easy challenge. Čo to zase je? Ja, no aspoň, že toto mám. A to zase rovnako len k tem. 405, nice. Ale si vlastne rovno hrám toto. Ja ľudia, ja neviem, na čo si na to dáme, aký... Neviem, čo si na to vôbec nám dá.
tento deck má, ne? Ja to idem vyskúšať ešte s tým, tak... Ja by som chcel byť akože aspoň tých 6 možno. Takže chcel by som toto aj 9, no jo. To chodí do ryti. Milujem toto, milujem toto, milujem. Tak ja dúfam, že toto bude posledný diel tohto videjka, to bude taká sranda. Ha, ha. Vidíte už aj princeska, zemi sme. No. Bože, to čo mám za deck? To čo mám za deck? Hej, ja som zvíval, že si dám svoje klasické a zoznamenáme sa tu na nejaký tento taký kombi. A teraz som vyhodil jeden elík na zvieritku, ktorá to ani nezabije. Takže budem musieť to dávať tak Goblin Gang. A či sa aj vystrelí, ne? To bude ako úplná topka. No, double elixir, až to niečo. Innefair má jednak strašené profi karta proti jednotkám ako Golem, ja nenávidím Golem ani Royal Gianta, ani Gianta, ani proste... Building deck, ahoj. A na toto by sa napríklad zase hodil Meganite. Poison! To je to isté, čo mal Anthem predtým. Ja som si akurát nezobral Meganite deck, aj keď som si ho chcel zobrať. Tu nemám vlastne nič. Ido, to nemyslíš vážne? Ja som si chcel zobrať ten Mega Knight deck, ten, ktorý som hral aj predtým, čo som dal tie 3 viny. A ja som sa preklikol, dal som si namiesto nejaký taký tok. No to vieš kam, choď. Tak ty si úplný retard. Čakaj, tu nemám šancu. No a akurát som hovoril, že to začne triple elixir, akurát som hovoril, že to začne triple elixir. Už som skončil. A čo začalo? Triple elixir. Dobre, tam prečo princeznú ide takto. A ty najď mi opovážiš mi zervať tú moju princeznú. No však preto. Vole. Tak to... Ale vieš čo? Čarič to ešte také zlé. No. Nie. Dovidenia! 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 To jaké deky ma sporazili. Tri viny. Pekla. Nič to nepoužívam. Za 50! Tu sa choď... Ale som si vážne chcel zobrať. Ty vole, to čo je? No dobre, ja vám to ukážem. 3, 1. Úžasné, neuveriteľné. Páda. Tu sa pozrieš za 50. Za 50 nepôjdem takú blbosť. No a chéri, no ľudia, vidíte, že noobstvo mi zostalo aj vtedy. Ale takže, ak sa vám tento deň páči, môžete nechať like, odber, koment. Budem sa vás tešiť pri našom videu. Majte sa pekne a čaute.